Nikolás! Filip! Nikolás! No čo, ideme na to? No on nechcel vystúpiť. No? Tak ja som ho vyťahol odtiaľ. A čo som potom zistil? Čo? Že on bol paralizovaný. Oh. Čo sa nestane na tom autodrome, ne? Filip, hej, počúvaj ma. Ty si nenájdeš nikoho, pretože teba si niekto nájde. Ty si niekto, koho by mal niekto hľadať, jasné? Rozumieš? Poď sem. Dobre, už Filip, hej? No, tu je taká páčka, tu dáš hore. Hore? Výborné, strojček ide, páčka dole. Táto? Áno. Prírodzený talent. Môže začať? Tak? Brutálny si. Na základ. No lebo sa na tých strihá, vieš? Čo je? Zás platí 25 €. Mne už je to blbé. Ale prosím ťa, zás táto téma. Ty si kamaráda, proste, nie je to blbé. Pozeraj, kamaráti buďme a dlhy si platíme. Tak aspoň pre mňa niečo sprav, dobre? Zapoj sa prosím ťa do našej súťaže. Pre teba všetko. A po celý rok, každý mesiac, 12 strihov zadarmo. Na nás, jasné? Alex Barbershop. Bam. Vybavené. Ty si pokoj.